Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní pilotnej časti novej rubriky môjho vlogu, ktorá sa volá Čo čítam. Ak ste na mojom vlogu a ak ste môjim followerom, tak je to pravdepodobne z tej príčiny, že sa vám zapáčili videá o tom, ako zdravo športovať a ako správne športovať. No ale šport nie je to jediné, čím ako športový reportér žijem, ale žijem aj čítaním rôznej literatúry, a to nielen športovej. No a keďže si rád čítam, aj o tom ľuďom rád rozprávam a možno ich niekedy otravujem, no a aby som si rozšíril tie obzory ľudí, ktorých môžem otravovať, tak som sa rozhodol, že si spravím teda túto rubriku. No a prvou knihou, ktorú by som vám chcel predstaviť, je teda kniha od Martina Polaka a volá sa Americký cisár. Na to, aby som vám túto knihu predstavil, nemám žiadny špeciálny dôvod. Ten dôvod je ten, že som práve dočítal a že som dostal zároveň aj nápad na to, že si spravím takúto rubriku. Čiže keby som práve dočítal Psíka a mačičku alebo Harryho Pottera, ktorého asi vidíte tu niekde za mnou, v mojej knižnici, tak asi rozprávame o tom. Martin Polak je rakúsky spisovateľ, prekladateľ, publicista, ktorý v knihe Americký cisár sa venuje vysťahovalectvu zo strednej a východnej Európy na americký kontinent koncom 19. a začiatkom 20. storočia. No a on ako veľký znalec Slovanov si vybral konkrétne Masový útek z Haliče, čo je aj podtitul tejto knižky od vydavateľstva Absint. No a zo slovanského pohľadu je táto knižka podľa mňa zaujímavá kvôli tomu, že Halič susedila so Spišom. Priamo na titulnej strane tejto Polakovej knihy sa nachádza takýto citát, ja vám ho takto možno trochu ukážem a prečítam. Najmä Slovanov považujú za nekultivovaných lenivcov, ktorí sa nevedia asimilovať, prevláda názor, že štátu prinesú viac problémov ako úžitku. To, do akej miery to bola pravda, to je na veľkú diskusiu, ale ten názor prevládal medzi domácimi a ten dôvod bol ten, že ľudia, ktorí prichádzali z Európy, mali povesť tzv. Štrajkokazov. Ľudia, ktorí išli z našich podmienok, tak nikdy nevideli žiadnu továreň, boli to poľnohospodári, možno nejakí drobní remeselníci a netušili, čo sú to odbory, čo je to triedny boj. A práve ten triedny boj vtedy už v Amerike veľmi zúril a odborári štrajkovali, bojovali za lepšie pracovné podmienky. A potom mi tam zrazu prišli lacní robotníci z Európy a stali sa tými štrajkokazmi, ktorých teda logicky nemali radi. Čiže nemyslím si, že títo ľudia z Európy priniesli viac problémov ako úžitku, priniesli rozvoj, ako teraz prinášajú aj ľudia na Slovensko, ktorí prichádzajú z chudobnejších krajín do našich tovární a sú tak potrební, ale domáci ich určite takto vnímali. Toto je vec, ktorá sa na migrácii asi nikdy nezmení a vždy bude rovnaká. Táto oblasť bola jedna z najchudobnejších v Rakúsko-Uhorsku. Nebolo tam takmer žiadny priemysel, ľudia sa väčšinou živili poľnohospodárstvom. No a keď sa živíte poľnohospodárstvom, tak je to tak, že keď raz máte suché leto a nemáte takmer žiadnu úrodu, tak máte pre sebou veľmi náročnú zimu a veľa ľudí zomrie na hlad, zomrú vaše hospodárske zvieratá a na ďalší rok nemáte energiu a nemáte ani zvieratá, vďaka ktorým by ste mohli si znova niečo zasiať a zožať. No a keď ste v takéto situácii a niekto za vami príde a povie vám, počujte, teraz všetci chodia do Ameriky, tam si môžete strašne peniaze zarobiť, tam z nuly sa môžete stať hrdinom, môžete sa stať milionárom, tak nemáte veľa dôvodov, aby ste to neskúsili a aj veľa Haličanov a aj veľa Spišiakov to skúsilo. Pri súčasnej migračnej kríze sa veľmi operuje s tým termínom, že ekonomický migrant. No ale keď sa pozrieme teraz na tú definíciu tú súčasného ekonomického migranta, tak musíme uznať, že aj ľudia, ktorí utekali z nášho územia koncom 19. a začiatkom 20. storočia, v istom zmysle boli ekonomickí migranti, pretože na tomto území vtedy nezúrila žiadna vojna ani žiadna genocída a utekali čisto z toho dôvodu, že boli hladní, ako momentálne utekajú aj ľudia z rôznych častí napríklad Afriky, kde ich zastavuje sucho. Ešte taká zaujímavosť, že tam ďalšia podobnosť so súčasnosťou, že ako teraz sa pozeráme, že chodia sem do Európy hlavne muži a to budú určite nejaké teroristi a podobne. Keď sa pozriete na zloženie
migrantov, teda ako píše Polak, tak to boli hlavne muži, ktorí nechali svoje ženy doma a ľudí teda posielali peniaze, alebo sa tam usadili a počkali na ne a ženy za nimi prišli až vtedy, keď už mali istotu, že v tej novej krajine budú mať kvalitné zázemie. No nebolo to žiadna veľká zasľúbená zem, ale podarilo sa im tam niečo zarobiť, oveľa viac ako doma, a podarilo sa mi aj posielať peniaze domov. Taká zaujímavosť, že ľudia vtedy veľmi neverili bankám a nemali bankové účty, však nevedeli písať ani čítať, tak tie peniaze posielali domov poštou, normálne v obálke, a v tej obálke, no, často sa stávalo, že obálka prišla domov prázdna, alebo to posielali po nejakých známych, a to tiež bolo možno také spoľahlivejšie, ale tiež nie úplne. No ale Slováci tam nechodili sa usadiť a začať nový život, teda vtedajší Slováci, ale vraceli sa domov a za tie ušetrené peniaze si kúpili väčšie pozemky, ďalší dobytok a vynovili si svoje domy. Čiže toto bola tá ich hlavná motivácia, nie prísť do novej krajiny, usadiť sa a utiec z tej svojej bývalej. Halič je oblasť, historická teraz už, ktorá sa nachádza na juhovýchode Poľska súčasného a na severozápade Ukrajiny. Ale keď sa tvorili po prvej svetovej vojne nové národné štáty, tak jedna časť Haliče pripadla Poľsku a druhá Ukrajine. A to obdobie, o ktorom sa bavíme, čiže prelom 19. a 20. storočia, tak Halič patrila pod Rakúsko-Uhorsko a patrila teda pod tú rakúskú časť. Ma teda spýtali, či túto knihu sa oplatí kúpiť a prečítať, alebo teda aspoň požičať a prečítať, ale vrátiť, keď si ju požičiate. Tak by som povedal, že určite áno. Ja, pretože je veľmi dôležité, aby sme vedeli, z akých pomerov pochádzali naši starí rodičia, prastarí rodičia, praprastarí rodičia, aby sme niečo, aj z toho dôvodu, aby sme niečo zistili o migrácii, ktorá tu vždy bola, je a aj vždy bude. A možno keď si prečítate túto knihu a pozrite sa na to očami vtedajších Slovákov, tak pochopíte možno, prečo utekajú aj tí súčasní migranti, a možno sa trochu upraví váš názor na tých súčasných migrantov. Toto bol teda prvý diel mojej novej rubriky Čo čítam, a možno bude ďalší, možno nie. Každopádne, vidíme sa. Dovidenia.